Tak ahojte, vítam vás pri ďalšom webinári z dielne Digital Marketing Club. Dnešnou témou bude budovanie značky príbehom a priblíži nám ju Pavol Minár. Tak ja ho tu v mene Digital Marketing Clubu vítam a odovzdávam mu slovo. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Tak budeme to robiť tak, že kvôli technickým nejakým obmedzeniam, lebo ja teraz momentálne som u klienta na Prednej hore, čo znie tak akože tak srandovne, že som na Prednej hore, je to naozaj tu môj klient. A o chvíľu tam mám takú jednu veľkú prezentáciu, takže keďže idem od nich, sú tu isté obmedzenia, čo týka internetu, tak prezentáciu bude s vami zdieľať, ak prekliknúť bude Timotej, ja budem hovoriť, kedy, ktorý slide, takže nebude to úplne také, že easy, v tom, že akože keď prezentátor sám si ovláda svoju prezentáciu, ale keďže technika je taká, aká je, tak budeme to robiť takto. Tak môžeme to prípadne nazdieľať, ďakujem. Ja si vypnem teda kameru. Timotej, vám asi chcel niečo povedať ešte o otázkach, ne? Alebo či to si povieme neskôr počas prezentácie? Či ako to urobíme? O tom, že či písať otázky, alebo tak, či nebudete hovoriť o tom? Dobre. Dobre, tak skúsme sa, keď som sa predstavil, som Pavol Minár, som šéf a majiteľ firmy, ktorá sa nazýva Inspirations Minár. Celkom nedávno, nejaký minulý rok som bol s časopisom Stratégie, som bol menovaný medzi 10 ľudí, ktorí, medzi top ľudí, ktorí formovali akože 10 ročie posledné slovenské reklamy. To tak, aby ste to videli, že áno, to som ja, môžeme ísť ďalej. Kedysi som bol ešte tiež stratégiami pomenovaný, že jeden z najznámejších slovenských odborníkov na marketing. Hej. Všetky tieto veci sú strašne zaujímavé a strašne ako zaujímavé pre vás osobne, keď ste to vy, keď to hovoria o vás. A na strane druhé, akože keď sa proste pozriem na to, že koľko rokov ešte budem splácať hypotéku, tak akože není to žiadna sláva. Ale tak ako len, aby sme na druhej strane to uľahšie predstavenie. Ak pôjdeme ďalej, tak si ukážeme len zopár ako našich klientov, ktorých robíme, naše firme. Mám nejaký shortlist scan, mám Eurobest, mám viac ako 20 EFI na Slovensku, v Čechách, v Rumunsku, čo je to cena za efektivitu reklamy. Takže mám aj kreatívne ceny ako stratég, mám aj efektívne ceny a tak ako. Dobre, môžeme ísť ďalej, aby sme sa nezdržiavali týmito. Môžete ma pomerne často vidieť v televíziách, relatívne pravidelne v teatri, ale aj v STVčke, na Markíze. Píšem do trendu, píšem pomerne často do stratégií. Kedy si som písal taký blog o dejinách reklamy, o sexualite v reklame a o dejinách sexuality a podobne. No a jak tam bolo napísané, tak akože riešim to tak, že väčšinou sa snažím robiť tie stratégie pre značky cez príbehy a cez to, aby to malo zmysel aj pre značku, ale aj pre spotrebiteľov. Toto sú naši klienti, môžeme si pozerať ďalších našich klientov, ktorých robíme v našej firme a ešte máme ďalších klientov, akože veľa ich máme, čím chcem povedať. No a keď teraz ostaneme na tomto slajde, tak dám taký akože úvod do toho, o čom bude dnešné stretnutie. Tá téma je o tom, že budovanie značku a príbeh. Príbeh je strašne dôležitý pre nás ľudí zo západnej civilizácie. A viete o tom, že vlastne vyrástli sme v tom, myslím, evolučne my ako ľudia sme vyrástli v tom, že proste máme tu nejaké dedičstvo od našich predkov v podobe mytológie, v podobe legend, v podobe rozprávok. A tieto legendy, mýty, rozprávky, ale potom, čo sa potom pokračuje to v románoch, pokračuje to vo filmoch, v operách a podobne. Celé je to postavené na príbehoch. Tieto príbehy si ľudia nerozprávali len tak, v zmysle, že sa stretli pri ohni a že tak Homer, tak povedz nám niečo. A Homer teda začal rozprávať niečo o Troji, ale príbehy sú to, čo umožňuje ľuďom lepšie vnímať svet a porozumieť svetu. Hej. Viete, je taká ako teória, ktorá rozpráva o tom, že prečo vlastne vznikli mýty. Mýty vznikli ako to, že keď sa naši predkovia snažili porozumieť svetu okolo seba. Hej. A vieme o tom, že keď niekto zomrie, tak keď sa stane proste mŕtvým, tak už sa nemôže vrátiť naspäť medzi nás živých. No a naši predkovia, antickí Gréci, si rozprávali tento príbeh o tom, že vlastne tá hranica medzi životom a smrťou je neprekročiteľná a si to povedali cez príbeh Orfea a Euridiky.
Viete, že ten príbeh je o tom, že Orfeus ju tak miloval, že sa zmilovali nad ním bohovia, ako smutne hral na tej svojej flaute, že mohol zobrať tú Euridiku z tej ríše mŕtvych a len sa nesmel obzrieť. No a v jednej chvíli sa on obzrel a už navždy tú Euridiku stratil. A týmto si naši predkovia v tom antickom Grécku rozprávali, že proste nech sa deje čokoľvek, nech akokoľvek milujeme tých našich, čo nám zomreli, už sa k nám nikdy nevrátia. Hej. Toto hovorím len kvôli tomu, aby sme si povedali, že ten príbeh je množstvo možností, dáva nám vlastne, uľahčuje nám chápanie sveta. Keby som vám teraz povedal, aby ste mi zopakovali, tak by ste mohli mať problém si ich zapamätať, čo som vám povedal. Keby som vám tie informácie povedal vo forme príbehu, tak si ich zapamätate viac. Pre nás, čo sa staráme o značky, to znamená to, že vlastne ak napojíme našu značku na nejaký príbeh, tak si ľudia ten náš príbeh si ľahšie zapamätajú, tým pádom si ľahšie zapamätajú našu značku a v terminológii Byrona Sharpa sa stáva viacej zapamätateľnou a mentálne bližšou. A ja vám teraz budem ukazovať takú jednu časť storytellingu, síce to, že nejaké také akože zaujímavé, atraktívne, nejaké príbehové naratívne štruktúry značky využívajú. A ako uvidíme, veľké značky nemajú problém to recyklovať a používať niečo, čo bolo relatívne nedávno použité, použiť vo svoj prospech. A budem vám to ukazovať hlavne na tom, ako vyzeral tohtoročný februárový Super Bowl. Viete, že to je finále Lígy amerického futbalu. A pre ľudí, ktorí sa nezaoberajú športom, je to sviatkom reklamy. To je to najlepšie, čo americká reklama v tom roku ponúkne vlastne svetu. A nielen to, ale je to taká ukážka takých trendov v reklame. A ak si teraz pustíme prvý spot, ešte ho nepúšťajte, ak si teraz pustíme prvý spot, tak je to veľmi zaujímavá vec v tom, že ak rátame s tým, že značky, ktoré sa budú snažiť získať pozornosť divákov a diváčiek Super Bowlu, budú používať rôzne narratívne príbehy, rôzne skvelé, veľké, veľkorozpočtové príbehy a rôzne kinematografické postupy, tak je možnosť, že našu pozornosť získa, že ľudskú pozornosť získa ani nie niečo veľkolepé z hľadiska príbehu, ale niečo minimalistické. A teraz si pustíme spot, ktorý vyhral v rôznych testoch po Super Bowle a vyhral práve tým, že bol veľmi, veľmi prekvapivo spravený. Môžete pustiť. Toto, čo vidíte, to je presne ten spot, ktorý to vyhral. A to je Coinbase. V kontexte toho, že ľudia očakávali, že sa im budú ponúkať rôzne skvelé, krásne príbehy, čo sa im aj stalo, tak Coinbase ponúkol len to QR kód, ktorý si samozrejme ľudia mohli chytiť, prečítať a dostalo ich to potom na web stránku informácie o Coinbase, o kryptomene a podobne. Tá stránka v jednej fáze skolabovala, aký bol strašný záujem o to, aby si to ľudia pozreli. Ale týmto chcem povedať to, že v situácii, keď očakávate, že vaši konkurenti budú používať rôzne veľké a veľkolepé storytellingy, tak jedna z možností je, že použijete alebo veľkolepejší, zaujímavejší storytelling, alebo sa spoľahnete na to, že ak vaša konkurencia bude veľkolepá, tak vy to môžete vyhrať minimalizmom. Ak tu hovorím o konkurencii, tak tým myslím konkurencie všetky značky, ktoré v danej chvíli v médiách budú prítomné, lebo tento Coinbase hral súťaž o ľudskú pozornosť, divákov a diváček Super Bowlu a tým pádom v tejto súťaži o ľudskú pozornosť jeho konkurentom boli všetky ostatné komunikujúce značky, takže nie len nejaké tie kryptomeny a podobne. Teraz si robíme takú akože cestu časom. V roku 1998 malo veľmi zaujímavú reklamu na Super Bowle, mal FedEx. Môžete to pustiť?
Takže toto je reklama z roku 1998, keď FedEx používal komunikačnú platformu a ten základný svoj storytellingový line bol o tom, že keby ste použili FedEx, nestalo by sa vám toto zlé. Vtedy to bola taká celá veľká niekoľkoročná séria spotov o tom, že ľudia, ktorí nepoužili FedEx, sa dostali do problémov. No a ja len týmto chcem ukázať, že vlastne to čo v mnohých článkoch, v mnohých ohlasoch bolo komentované v tomto roku o tom Coinbase, že aký je to prevratný, zaujímavý a veľmi inovatívny spôsob takého, že storytellingového minimalizmu. Použiť to v Super Bowle, kde vlastne 30 sekúnd tohto roku stálo 6,5 milióna dolárov, že vlastne využiť to na to, že neurobíte nejaký pekný veľký spot, ale že vlastne 6,5 milióna dolárov použijete na putujúci QR kód. Tak len treba, aby sme poznali trošku dejiny reklamy, tak vieme, že už v roku 98, to znamená, že pred takmer 25 rokmi, pred štvrťstoročím, použil FedEx štruktúrne niečo veľmi podobné. Ak by reklamná agentúra použila FedEx, do televízie by sa dostali vysielacie kazety s reklamami na tieto značky, aby ste si ich mohli pozrieť, ale keďže ich oni nepoužili, tieto reklamy vy nemôžete vidieť, lebo oni nepoužili FedEx. Vy, čo ste mladší, tak len také dovysvetlenie. Niekedy to bolo tak, že do televízie bolo treba dodať videokazety, kde bola vysielacia verzia reklám. To bol taký najväčší stres pri výrobe reklám, bolo to, že vlastne stihnúť vyrobiť vysielačky, tak sa to volalo, vysielačky, a doručiť ich do televízie, aby ich oni mohli zaradiť do vysielania. Takže FedEx vlastne spracoval veľmi podobným konceptom, ako bol Coinbase. Takúto sériu takých tých akože netradičných a takých minimalistických reklám v súvislosti s Super Bowlom si uzavrieme rokom 2013, keď sa zjavilo na Twitteri toto. Môžete to pustiť, presne tak. A v 2013 roku počas finále Super Bowlu zrazu vypla elektrika a bola prerušená hra, nedalo sa hrať. Ten štadión bol bez prúdu. A v priebehu niekoľkých minút sa na Twitterovom účte od Orea zjavil tento tweet: Power out, no problem, you can still dunk in the dark. A v tomto roku vo všetkých post-testoch vlastne vyhral práve toto Oreo. Ľudia spomínali najčastejšie a najviac si spomínali a najviac pozitívne reagovali práve na reklamu na Oreo. Čo je paradoxne, Oreo v tom roku nemalo reklamu na Super Bowl. Ten, kto sa vtedy staral o Twitterový účet na Oreo, to bolo akože ráno, že dotyk geniality. A v priebehu niekoľkých minút dokázal zareagovať a vlastne vyhral to pre Oreo. Dobre. Teraz si ukážeme niekoľko veľmi zaujímavých takých akože putujúcich podobných príbehových štruktúr. Ešte pred Super Bowlom, ešte predtým, než vôbec bola hra, tak sa zjavil sa teasing, ktorý bol práve o tomto. Teraz vám Timo pustí ten teaser. Ja neviem, či len ostatní, ale nepočujem zvuk z toho spotu. Neviem, či to je akože len môj problém. Cool. Dobre, tak... No, vidím, že bude to asi náročnejšie tentokrát pustiť tieto spoty, dobre. Tak to bolo to o tom, že on ten barista, alebo čo to je ten chlapec, zle prečítal meno, že Zeus. On to prečítal nejako veľmi zle. Sa tam potom zjavil Arnold Schwarzenegger a teda vysvetlil mu, že sa to vyslovuje správne Zeus. A bol taký akože nahnevaný. Presne táto istá vec sa zjavila v roku 2015, keď iná veľká filmová hviezda v reklame na Clash of Clans Revenge, Liam Neeson, keď sa zjavil v kafetérii a tiež čakal na nejakú svoju kávu a ten barista mu zle vyslovil jeho meno. Takže to isté, presne to isté sa zjavilo v roku 2015. Skúsme si to pustiť a uvidíme, v akej kvalite to bude.
Nie, nie, to ďalšie. To ďalšie. Vy ste asi preskočili tam, ste asi preskočili tú reklamu, ktorá bola predtým. Ešte jedna pred týmto. To je ona, toto je ona. Hej. To je ona. I don't know you, big buffet boy 85, but if you think you can humiliate me or take my gold, think again. I am coming for you with lots of barbarians and dragons. I can't wait to destroy your village while you beg for mercy, but you will get no mercy. I will have my revenge. Liam, have a scone for Liam? Oh, over here. It's Liam. You will regret the day you crossed Angry Neeson 52. Dobre, tak poučenie je, že proste ak máte nejakú kreatívnu ideu a relatívne nedávno bola použitá, dokonca v tom istom filme, lebo to, všetky spoty, ktoré vám dneska budem ukazovať, boli použité či už v tohto ročnom Super Bowle, alebo niekedy inak, niekedy v iných rokoch Super Bowle. Takže to poučenie je, že proste ak máte kreatívnu ideu, ktorá sa veľmi podobá niečomu, čo bolo relatívne alebo dávnejšie použité na Super Bowle, neznamená to, že to použiť nemôžete. Vidíte, že vlastne to BMWčko v tom teaseri použilo dokonale presne ten istý princíp, ako použil Clash of Clans v 2015 s Liam Neesonom a nemali s tým žiadny problém. A počas Super Bowlu, tak potom ten spot s tým Schwarzeneggerom bol postavený na tom, že on ako Zeus, on ako teda boh, ako pán bohov, čo sa dotkne, to je zelektrizované. Hej. To znamená, že má také akože čarovné ruky. Hej. A to je práve to, čo vám potom chcem ukázať v ďalších nadväznostiach, tento princíp toho, že hlavná postava nášho spotu, čo sa dotkne, nejakým spôsobom inak reaguje, lebo proste tie ruky sú iné. Takže teraz si pustíme to, čo bol hlavný spot na Super Bowle tohto roku. Potom, čo tam bol teaser v tej kaviarni s tým Zeusom, tak teraz to pustíte, prosím, to je to BMWčko s Arnoldom Schwarzeneggerom. Hello gods, the dark skies have spoken. It is time for Susan and I to retire. But where will you go? Sorry, Zeus! I need a charge of this. Oh! Thanks! Sweetie, it's not rocket science. I'm heading out. Don't forget to take Peggy for a walk, moi! Yo, Zeus! Ah, a little Zeus! That's it. I'm done with this place. We'll see about that. Everything okay out there, Peggy? Yeah. Peggy, a little walk, huh? I figure you could use a little pick-me-up. All electric? All electric. The BMW iX. Electricity in its ultimate form. Electric Avenue. Electric higher. BMW, the ultimate electric driving machine. Ináč, trošku odbočím pri tomto Electric Avenue, ak ten bol ten soundtrack, tak tohto ročný Super Bowl ukázal to, čo ukazuje prieskumy pomerne intenzívne už niekoľko rokov, že ak máte skvelý soundtrack, tak to veľmi pomáha znalosti vašej značky, znalosti vašej reklamy a tohto ročný Super Bowl ukázal, že vlastne nové aranžmány, nové verzie, nové cover verzie starších vecí, klasík, hudobných a popkultúrnych sa veľmi často využívajú v súčasnej reklame. Tak keby ste niekedy chceli mať špeciálne tému na tému, že hudba, hudobný soundtrack a dôležitosť pri budovaní značky, si to kľudne môžeme ukázať aj s nejakými dátami z výskumov. Je to veľmi zaujímavá téma. Okrem toho je to veľmi pekná téma na počúvanie, lebo tých klasík je strašne veľa. No ale ak teda si zoberieme ten narratívny príbehový princíp, to znamená, že hlavná postava niečo robí so svojou rukou, tak nebolo to jediný krát, čo to bolo použité v tohto ročnom Super Bowle. A na Pringles bol spot, ktorý bol presne postavený na tom, že ruka je tá hlavná vec, ktorá akože definuje užívanie Pringles. Tak si môžem pustiť ďalší spot.
this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend. I'm with you now. I guess I'll be with you till the end. Hej, tak vidíte, že tie ruky tam boli. I mňa chodom je to taký, akože z hľadiska taký, by som možno reklamného rozprávania, storytellingu, je to v zásade, je to akoby jednoduchý princíp, je to proste, je to tak chutné, že keď to začneš raz jesť, už od toho ruky neotrhneš v zásade. Hej. A rovnako je to tam ako to prerozprávané, to bolo pravdepodobne súčasť briefu, že vlastne cieľovou skupinou sú úplne všetci, bez ohľadu na to, v akej fáze životného cyklu sa tí ľudia nachádzajú. To znamená, že od úplnej mladosti vlastne až po smrť a príbeh pokračuje. Hej? Ale dôležité je pre mňa v tomto prípade, nie len toto takéto, že to pozadie pravdepodobne, že o čom bol brief. A pre mňa v tomto prípade je dôležité to, že ten hlavný princíp je, že vlastne, že niečo sa deje z rukou, akoby základný koncept. A tak zhodou okolností dve značky tohto roku to použili v Super Bowle. Jedno je ten Zeus, ktorý proste svojou elektrizujúcou rukou poháňa úplne elektrické BMWčko, ale potom teda Pringles, o tom, že si stuck in, ak už raz začneš ten Pringles jesť. V roku 2021, to znamená minulý rok, bola reklama na jeden automobil. Reklama na automobil. A tá tiež využila základný narratívny princíp ten, že postava má niečo špeciálne s rukami a ak ten Zeus dokáže poháňať ten plne elektrické BMWčko svojimi elektrizujúcimi rukami, tak v tomto prípade sa dramatizoval iný benefit tohto automobilu, ktorý tiež plne zodpovedá tomu, že tá postava má isté špecifikum s rukami. A ak poznáte film Tima Burtona Nožnicovo ruky Edward, tak toto bolo prerozprávanie Nožnicovo rukové Edwarda, ale trošku iným spôsobom a nakoniec je veľká pointa, že o čom je vlastne benefit toho auta. Tak si môžeme pustiť ten príbeh. This is the story of a boy with scissors for hands. No, not that one. Edgar, you're gonna be late. This one, my son, Edgar. Hi, sweetie. Next on Flanders Street. How magnets of opposite poles can actually... Yo, Edgar! I touch a lot of people. Thank you. Hey, buddy, can we stick with the menu? That meeting would not end. Takže minulý rok Cadillac rozprával príbeh o tom, že je to handsfree a kompletne samoriaditeľné auto. A ako na dramatizáciu tohto benefitu použili vlastne nožnicového rukého Edgara, nie Edwarda, ale toto je Edgar, ktorý, keďže má tie nožnicové ruky, tak nemôže zvierať volant. Hej. Vidíte, že nemali vôbec žiadny problém v BMWčku použiť presne ten istý narratívny princíp, to znamená, že elektrizujúce ruky Zeusa, ktorý, alebo Dia, ktorý inak to nechce využívať tie svoje ruky, tak tie sú využiteľné. Čo tým chcem povedať, že vidíte, že tie narratívne štruktúry veľmi zaujímavým spôsobom vlastne putujú počas Super Bowlu. Ukážeme si to ešte na inom príklade.
Takže nasledujúci spod je zase na kryptomenu a je o cestovaní v čase, teda posúvaní sa v čase a o tom, že v rôznych historických obdobiach sa diali rôzne veci. Hej. Takže pustíme si ďalší spod. I call it the wheel. I don't think so. What does it do? It rolls. Yeah, so does a bagel, okay? A bagel you can eat. One of the worst ideas I've ever heard. Brother David, behold, the fork. I got 10 forks right here, Benny. Huh? Am I right? My lord? What is it? A toilet. My lord? A toilet? You expect this court to do its business inside? We're not animals. We go outside like humans. It's coffee. It's new. Oh, it's awful. You don't like it? I'm all jittery and feel like I got a big job coming on. Hand up. You sign first. No king! Gentlemen, have you taken leave of your senses? The people shall have the right to vote. Even the stupid ones? Yes! Stupid people vote? Yes! Ha! Edison, can I be honest with you? It sticks. Does your wife know what's going on here? She knows I go to work. You're wasting your time, and it's sad. You might as well put the dishes in the shower. Hey, Catherine, what's cooking? We're putting a man on the moon. Are you out of your mind? I can't even get tuna without celery. Nobody's gone to the moon, ever. Why not? It's too far. It's far. It's really far. It's far. We're going to take a look at Baka-ka. Wakaru daro. Wakaru daro. Wakaru daro. Like I was saying, it's FTX. It's a safe and easy way to get into crypto. Yeah, I don't think so. And I'm never wrong about this stuff. Never. Franklin! Hey, I left my cane in there. What? What do you mean? Hey, that's an expensive cane! Dobre, niekoľko poznámok k tomuto, že ak ste si všimli, tam názor bolo, že don't be like Larry, ktorý proste tento Larry, čo je človek, ktorý v akékoľvek historickom období nerozpoznal geniálnu príležitosť investovať do niečoho, čo sa potom stane sa neznámym od kolesa až po kávu. Hej. Vrátane teda tejto deklarácie nezávislosti. Toto nebuďte ako Larry, to je taká zaujímavá psychologická pomôcka, že niekedy, ak chcete komunikovať spotrebiteľkám, že aby sa stali modernými, aby proste neboli zastaralí, tak aby ste tí ľudí neurazili, tak je celkom dobré to použiť tento trik, že nebuď ako tam ten hlúpy Larry, ktorý vlastne prišiel o mnoho príležitostí, lebo ich nerozpoznal. Tak to len tak akože bokom, že keby ste niekedy chceli použiť taký tento spôsob a téma je, že aby sa ľudia neurazili, tak oni sa neurazia, ak zosmiešnite niekoho iného, na kom sa oni môžu spolu s vami smiať. To len tak ako len tak, že poznámka. Táto téma toho, že čo sa dialo niekedy v minulosti, sa pomerne často používa, keď chcete ľuďom ukázať nejakú prevratnú, zaujímavú technologickú novinku, tak vtedy vzniká pomerne často taká tá možnosť vlastne, že komunikovať spôsobom, že čo robili ľudia, keď my sme neexistovali. A presne tento istý spôsob použila v roku 2020 Alexa, kde bola taká základná otázka, že ako ľudia žili, keď neexistovala Alexa. A ten si teraz pustíme, ale ešte ho nepúšťajte. Pustíme si ho práve kvôli tomu, že tam je ten princíp postavený zase na tom, že uvidíme jazdu časom a uvidíme rôzne historické obdobia, a v ktorých absentovala Alexa a ako sa ľudia museli v tom čase zaobiť bez Alexy. Takže principiálne je to veľmi podobné ako tomu, čo bolo použité tohto roku pre tohto Larryho, aj pre to FTX. Môžete to pustiť. Rok 2020 a Alexa. Baby, coming.
Alexa, turn down the thermostat. Okay, turning down thermostat. Ready? Huh. There you go. What do you think people did before, Alexa? Alexa, turn the temperature down 2 degrees. Thank you, dear. Alexa, tell me a joke. Jokes. God, do you think I know lies? Look at me. Next. News. Get your news here. Alex, what's today's news? Doesn't matter. It's all fake. Al, play that song I like. Al, that song. Alexei, tell us something interesting. Okay. The earth is flat, and a witch stole his pants. Yeah. Alexamus, send this message to Prince Constantine. Alicia, remind me to delete those tapes. Yes, Mr. President. I ain't deleting. Yeah, I don't know what people did before, Alexa. Alexa, play my favorite song. Vidíte, že ten princíp, ten narratívny princíp tohto, v tomto prípade bol naozaj veľmi podobný, ako je to FTX, to znamená, že rôzne historické obdobia a náš produkt, respektíve absencia nášho produktu. Mimochodom, hľadiska, ako by som povedal, že žánrového alebo akože technického, toto sa nazýva, že deprivačná stratégia, to znamená, že vy dramatizujete a demonstrujete benefit vášho produktu tým, že ukazujete, čo ľudia musia robiť, keď ho nemajú. Hej. Takú úplne klasikou a tým, kto to vlastne začal, boli v 90. rokoch, bola americká kampaň agentúry Goodbye and Silverstein na mlieko, Got Milk. To bolo o tom, že ako ľuďom chýba mlieko. Teraz kvôli času, teraz preskočíme jeden spot a pôjdeme rovno na 20. a pustíme si Avocados from Mexico a tam uvidíte rovnaký princíp. Ten princíp je postavený na tom, že sa anachronicky, to znamená ahistoricky sa narába s časom a v taký akože v rímskom cisárstve sa zrazu zjavia Avocados from Mexico. Hej? To je zase ten istý princíp je použitý, to znamená, že iné hranie sa s časom a že v nejakom historickom období sa tento raz náš produkt nie, že nezjaví, že chýba, ale že naopak, že sa zjaví v období, ktorom by sa reálne nemal zjaviť, ale principiálne je to veľmi podobné, hráme sa s historickým obdobím a našim produktom. Takže dajte o jeden slide ďalej, dobre? Oh, nice. Max, Mr. Great's coming back this week. Oh, yeah? Yeah. Didn't he get eaten by that lion? Not all of them. He'll still play. Maximus the Great is dead! This is officially the worst tailgate I've ever been to. Barbarians. Later when they come to town. Well, tough. We drove for 3 months with our kids in an ox cart. Just to watch you get destroyed. Yeah, we made great time. Heard! Mocked! Knocked it off! We came to see Maximus get fed to the wolves live in person. You guys have wolves? Oh, we got a lot of animals this year. We got a lion, we have a viper. Ooh, and the panda. Oh, he's so cute, but hungry. Doesn't matter. We're gonna kick your... I'm sorry. What are you doing? Adding avocados from Mexico. They're always good. Want some? Let's kick this party up a notch. Here we go. You know, they also taste great on salads. Yeah, Caesar, we get it. I love salads. If that's what I'm known for, I'll be happy. Avocados from Mexico. Dobre, takže tu sme si udali princíp, teda použite rôznych historických období, v ktorých období, a v období môže alebo náš produkt chýbať, alebo do neho môže byť anachronicky náš produkt dodaný. A takýmto spôsobom, či už absenciou nášho produktu alebo dodaním nášho produktu do iného historického obdobia môžeme demonstrovať benefit. Hľadiska príbehov je to veľmi podobný princíp. Hráme sa s rôznymi historickými obdobiami. Keby sme teraz tým preskočili zasa o dva slajdy a išli na 22, na Uber Eats, tak to je zasa
toto, zastavte to na chvíľočku, zastavte prosím. Tak, dobre. Tu si ukážeme veľmi zaujímavý princíp. Vidíte na zábere na ten obal. Je to Uber Eats. Hej. Toto je veľmi zaujímavý spot z tohto ročného Super Bowlu. Inak teda bude tam strašne veľa celebrít a strašne veľa všelijakých influencerov. Vrátane Gwyneth Paltrow, ktorá bude jesť tú svoju sviečku. Viete, že ona jej predajným produktom, ona predáva rôzne veci a jej takým, akože takým predajným bestsellerom je jej sviečka s vôňou jej vlastnej vagíny a ona ju tam bude jesť v tomto spote. Hej? Len tak, aby ste vedeli. Ale tento spot je pre mňa veľmi zaujímavý kvôli tomu, že niekedy sa vám môže stať, že v komunikácii nastane situácia, že názov vašej značky je trošičku problematický vzhľadom na to, čo chcete komunikovať. A v tomto prípade, ak sa značka volá Uber Eats a doručuje nielen jedlo, ale aj rôzne iné produkty, tak teraz ako sa dostať z toho, že my sa voláme Uber Eats, ale doručujeme úplne všetko. Hej? Tak alebo to môžete hovoriť takýmto ťažkopádnym spôsobom, ako som to práve povedal, že napriek tomu, že sme Uber Eats, doručujeme úplne všetko, aj keď sa to nedá jesť. Alebo si to zovtipníte a dostanete sa z toho spôsobom, že ak je to Uber Eats, tak ľudia to berú doslova a zjedia všetko, čo príde od Uber Eats. A vy teda uvidíte v tomto spote strašne veľa celebrít, ktorí keďže niečo dostanú od Uber Eats, tak to jedia, napriek tomu, že je to nejedlo. Toto je také, pre mňa je to také naozaj, že je také veľmi dobrá ukážka toho, že akým spôsobom sa môžete vlastne akoby tak povedať zvyklamať z toho, že váš názov vašej značky môže byť v protiklade alebo môže byť, povedzme, že nejaký akože problematický vzhľadom na to, akým spôsobom expandujú vaše služby alebo čo chcete komunikovať. Dobre, takže zadanie tu na bolo, že povedať, že Uber Eats dodáva nielen jedlo, ale všetko. Hej? A takýmto spôsobom to vyriešili. Môžete to pustiť? Wait, if it was delivered with Uber Eats, does that mean I can eat it? Oh no. It says eat. It's a diaper. Nips taste bad. This candle tastes funny. I'm gonna eat it. Not bad, but funny. And thanks to Uber Eats, we don't even know what food is anymore. Now this isn't food. We can't eat most of this. Yeah, we can't eat any of this. Why, Uber Eats? Why, Uber Eats? That bag's a liar. Yeah, I just got so excited. Dobre, takže now delivering eats and don't eats. Dobre, nasledujúci spod je zaujímavý kvôli tomu, že z času na čas sa počas Super Bowlu vyskytnú také akože zaujímavé brandové súvislosti. A tento spod z tohto ročného Super Bowlu ma zaujal kvôli tomu, že tam sa komunikujú nie jedna, ale dve značky naraz. Tak si to môžeme pustiť. Dobre, tak mali sme tam dve značky, ako zaujímavá vec, pekný princíp, ako proste využiť jeden reklamný break alebo jeden reklamný slot na komunikovanie dvoch svojich značiek.
A to je ako prvé zaujímavé. Druhé zaujímavé v tomto je samozrejme tá akustická stopa zasa, je tam ten zaujímavý soundtrack. A potom to tretie, to je taký ten, vidíte, že nemajú žiadny problém takéto veľké značky na takomto fóre, ako je Super Bowl, použiť v podstate pomerne štandardný a nižším spôsobom neobjavujúci taký reklamný alebo teda storytellingový narratívny princíp. To znamená, že a to je princíp, ktorý v tomto prípade je, že náš produkt je taký dobrý, a že užívateľ je ochotný urobiť čokoľvek, aby ho získal. Napríklad, že leňochod začne byť rýchly, že rýchlo vybehne hore na strom. Hej? Alebo že srnka, ak to do toho kúsne, tak urobí to nejaký ten akustický signál a už si nikde nechce, už nikde nedovolí vziať si ten produkt. To poučenie napríklad z tohto spotu je, že vôbec sa netreba báť používať také akože archetypálne, také akože základné paradigmatické spôsoby, ako komunikovať. To znamená, chutí to našim spotrebiteľom tak, že sú ochotní kvôli tomu urobiť čokoľvek. Vôbec sa toho netreba báť, lebo proste vidíte, že to, čo to vyhraje, či to inovatívnym alebo zaujímavým spôsobom nafilmujete. A v tomto prípade je to inovatívne a zaujímavé v tom, že použili zvieratka, ktoré by sme nečakali a že do toho dali taký, ako tak povedať, nejaký tak ten zhulený princíp, že tie zvieratá tancujú a spievajú a podobne. V roku 2019, to bolo vo februári 2019, tesne predtým, než vlastne v tom apríliči, kedy 2019 prišla, bola odvysielaná posledná séria Hry o tróny, tak tam bol na Super Bowli bol spot, ktorý vyzeral, že je to spot na Bud Light. A Bud Light má vtedy tú komunikačnú platformu, to Dilly Dilly. Neviem, či to poznáte, to taký výsledký príbeh z nejakého stredoveku, kde tí ľudia tiež takože ahistoricky mali fľašku s Bud Lightom a zakričali Dilly Dilly, ako taký pozdrav, akože na zdravie. No a v istej chvíli sa ten spot zmenil z Bud Lightu, z Dilly Dilly sa zmenil na Hru o tróny. Na Hru o tróny, tak v tom 2019 to bol najzapamätateľnejší spot zo Super Bowlu, pretože ľudí fascinovalo to, že proste sa spojili dve tak odlišné značky, ako je Bud Light a ako je HBO, sa spojili vlastne do jedného spotu, aby vytvorili jednu reklamu. Tak to môžeme teraz si to pustiť. It's a beautiful day for a joust. Indeed. Sun's out. Got my lucky loincloth cold Bud Light, comfy throne. I don't have the plague anymore. Look, it's the Bud Light! Dilly Dilly! You, hold my beer. You, hold my other beer. Whoops. One more. All right, let's tap this keg. No, taká zaujímavá pointa spotu, ktorý bol vlastne v prvých troch štvrtinách, bol vlastne spotom na Bud Light. Veľmi zaujímavá kombinácia dvoch značiek. Veľmi častým narratívnym príbehom, narratívnym spôsobom, ako rozpovedať príbehy značiek, je taký kolážovitý princíp rôznych životných udalostí. Hej, to sa môže používať v rôznych kontextoch, v rôznych situáciách. Tohto roku
bol využitý tento princíp tejto kolážovi, taký akože, keď sa, povedzme, že keď sa veľký príbeh ľudského života vyskladá z malých, z menších mikropríbehov, z kolážovitých mikropríbehov jednotlivých kratších udalostí, ktoré sa kedy v živote udiali. No a tohto roku bol tento princíp použitý v tejto reklame. Si to môžeme teraz pustiť. Nervous? Blaze brings back so many good memories. Remember our road trip in 97? Our first real heart to heart. I've never seen any of your movies. Not even the one through it together. Hey, do you remember when that stalker kidnapped us? Yes. Blaze was there. Blaze. Do you have barbecue or cheddar jalapeno? Ooh. Oh, remember when we stumbled into that turf war? Remember when you bought your first house? Those are good times. They were golden. You ready? Seth, do you? I do. And Janet, do you? That's a yes. Yeah! I love this lady! Minulý rok Anheuser-Busch, ten pivovar, ktorý vlastne množstvo rôznych pivných značiek, použil presne podobný princíp, to znamená princíp ako kolážovitých mikropríbehov do vyskladania jedného veľkého ľudského príbehu o tom, že pivo nikdy nie je o pive, ale pivo je o tom, s akými ľuďmi si. A postavili to na taký naozaj veľmi pekných, takých dojímavých ľudských príbehoch. A mimochodom, neviem, či to bude vidieť, ale v každom z tých mikropríbehov sa zjaví iná pivná značka z portfólia Anheuser-Busch, to nie je dôležité. Dôležité je to, že naozaj, ako vidíte, pri tomto Lace, ale aj teraz pri tomto Anheuser-Busch, že netreba sa báť urobiť také akože tie mikropríbehy a urobiť z toho takú koláž, ktorá dá vytvoriť takú peknú mozaiku. Poučenie ale je, niekedy nie vždy dobre výjdu tieto mikropríbehy alebo táto kolážovitosť a nevíde to dobre vtedy, keď nedáte ľuďom motivovať tie príbehy. Aj musíte im dať dostatočnú sekundáž, dostatočne ako dostatočne dobré kúpové otázky napísať tam jednotlivé tie mikropríbehy z tej koláže, aby pochopili vlastne, čo je ten celkový zmysel, ale pozorom sa to v tom, ale myslím, že v tomto aj sa to pozorom, tak dáme si ďalší príbeh. Come on, I'm buying you a beer. Okay. What did they say? Flight crew's next door eating pizza. Just the new friends. We used to come here with Eddie. You remember that? I had such a crush on his sister. We all did. They're gonna go their way, we're gonna go our way. Lydia, we sure could use your help on this. Okay. No, not yet. Noticeable, was it? Yeah, only if you have ears. I can't do Friday. I got a date. Why don't you bring her here? Come on. Let's grab a beer. Yes. Fitness center, a tam bola pohľadná kolóna, ale postavali zelené
som dal na tom šampiónu z nejakých šestíka drog a teda alkoholizmu, alkoholizmu, a to vlastne ako vyvíjú, pomôžeme nejakú alkoholizmu postavu pre reklamu na fitness centra. Tak si to môžem pustiť. People are wondering. What got him to Lindsay? She's never been sharper. This basketball star married himself in 1996. Who is Dennis Rodman? Correct. The son of a... She's sleeping better than ever. Which the paparazzi aren't thrilled about. I miss Lindsay! She's even more productive, trading DUIs for DIY. The verdict is? Gorgeous. Maybe it's not what's gotten into Lindsay. It's what Lindsay's gotten into. Hey, William. Planet Fitness. Get glowing and heal spectacular. Takže vyvizovali na Planet Fitness. A teraz dáme zároveň spôsob, ako sa dáme veľce, s tým takovým zrozumiem, že aj s celebritou, s tým, že vlastne ako dáte dole, alebo to dáte do protivu, no tak to je rok 1999 a Cindy Crawford a Pepsi. Si to môžem pustiť. Introducing a whole new way to look at Pepsi and Diet Pepsi. It's beautiful. Čiže to dáme zaujímavé, že je tam červené Ferrari, je tam super veľká vtedajší, v rok 90 vtedajší sex symbol, Cindy Crawford. Tieto propriety sú všetko, to všetko je tam len preto, aby mohla sa nechto veľká pointa, že tí chlapci, ktorí nie sú fascinovaní ani červené Ferrari, nie sú fascinovaní ani to, ako Cindy Crawford, to tie okolo tých krátkých texaskových šortkách. On sú fascinovaní tým, že ako aká je krásna nová Pepsi plechovka. Aj tak to je, že to je ako také, to je zase ten príklad toho, že aj jeden si len použitá tento Planet Fitness, tak toto je taký príklad toho, že vlastne keď použijete tú celebritu preto, aby ste vlastne ukázali, že vlastne nejde tú celebritu, ale je našu opinia. Ricky Gervais mal sa podobný pred pár rokmi. Bol v reklame na Optus, čo je taký nejaký provider internetového pripojenia v Austrálii. On a nebol ochotný on ani používať produkt, ani vysloviť správne meno toho Optusu v reklame na Optus. Hej, to sú príklady vtedy, že keď použijete celebritu preto, aby ste akože prevrátili ten koncept. Dobre, je ešte množstvo iných rôznych vecí, o ktorých by sme sa mohli rozprávať, ale ja budem musieť odísť zase na tú ďalšiu prezentáciu, ako som vám spomínal, že to už mnoho chvíľu čaká. Tak ak máme nejaké otázky, tak si ich skúsme položiť a potom vám prípadne Timotej môže ešte pustiť nejaké ďalšie spoty, hlavne ten Tide, by som upozornil. To si prípadne môžete pustiť potom, keď sa ja odpojím. Ja len k tomu poviem koment, že prečo si myslím, že ten Tide by ste mali vidieť. Takže ak máme nejaké otázky, dajte mi ich a môžeme sa porozprávať chvíľočku. Máme tu otázku od Amandy, že či môže značka využívať viac príbehov, alebo je lepšie vytvoriť jeden a stále ho obmienať, napríklad podľa sviatkov? No, taký autor, jeho meno je Orlando Wood, on napísal tú knižku Lemon a teraz nedávno mu vyšla tá knižka Lookout, tak on má kapitolu, ktorá sa nazýva, že Fluent Device. Viete, že Fluent Device je taká tá, že postavička alebo charakter a nejaké výskumy ukazujú, že tá postavička a charakter, že dodáva viacej tých pamäťových stôp a podobne, ale tento, pri vnímaní reklamy, ale tento Orlando Wood ešte hovorí o tom, že Fluent Device môže mať aj podobu vlastne príbehu, že je to vlastne, že Fluent Device môže byť aj scenaristický princíp. Hej, že to nemusí byť len nejaká akože pripečená jedna postavička, škrečok alebo zelený
mimozemšťan, a nič proti škrečkom, nič proti mimozemšťanom, hej, ale, ale že môže byť Fulan Device aj scenaristický princíp. A, no a zase ďalšie výskumy ukazujú, že z hľadiska profit gainu scenaristický princíp ako Fluent Device je ziskovejší ako len nejaká postavička, ako nejaký charakter. A teraz odpoveď na otázku. Amanda sa volá? Amanda? Volá otázka? Volá autorka. Odpoveď na Amandinu otázku je, že ak si spomeniete povedzme na Snickers, tak Snickers používa scenaristický princíp Fluent Device a vždy je to že iný setting, iný príbeh, iné postavičky, ale v zásade je to rovnaký scenaristický princíp v zmysle, že keď si hladný, nie si to ty. Hej. Inak teda povedané, že všimnite si, že tie príbehy sa nikdy neopakujú v zmysle, že sú to rovnaké postavy, rovnaký setting, rovnaký svet, vždy sú to rôzne svety, ale opakuje sa ten základný princíp. Takže jedna z odpovedí je, že ak máte dobre postavený ten základný scenaristický princíp, napríklad keď si hladný, nie si to ty, a budeme ukazovať rôznych ľudí v rôznych pozíciách, že keď sú hladní, tak robia veci, a keď si dajú Snickers, je to lepšie. Tak je možné, že ja by som sa prihovoril skôr za to, že je dobre to trošku obmieniať. Ak by som teraz mohol akože si prihrať polievočku vlastnú, tak ja spolupracujem veľmi intenzívne so Slovenskou sporiteľňou a so Zaragozou na tom ako celom tom repositioningu Slovenskej sporiteľne. A vidíte, že minulý rok na jeseň sme pustili tú Joffiu a teraz tohto roku sme pustili toho chlapca, jak sa vracia z toho do sveta, prichádza domov. A je tam ten základný, a je to postavené presne na poučení toho, že scenaristický princíp ako Fluent Device funguje. Takže máme tam ten základný ako príbehový princíp, že vlastne mal by si veriť budúcnosť a potom nám všetkým bude lepšie. Ale vidíte, že to obmieniame to. A obidve zatiaľ tá Joffia mala veľké úspechy a po tých pár premietaní máme veľmi pozitívne reakcie aj na tohto chlapca, ak sa vracia domov. Takže odpoveď na tú otázku je, že podľa mňa je to o sile príbehu. Ak máte dobre postavený, silný ten príbeh, tak ho môžete variovať. Samozrejme. Ja sa ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si sa s nami, že si sa k nám pripojil a porozprával o tom, ako fungujú reklamy. Jasné, veľmi rád, kedykoľvek. Ďakujem za vašu pozornosť. A keby ste, ja sa budem musieť odpovedať, ale keby si im prípadne, keby si im pustil ešte ten posledný spot na ten Tide. Ten Tide je, ja sa na to pozriem, aby som vás neklamal v timingu, že kedy on bol tuším 2017, mám pocit, že v 2018 roku bol. A oni využili strašne zaujímavý insight, že vlastne všimnite si, že v reklamných breakoch sú všetci ľudia oblečení veľmi čisto. Tam nie sú žiadne škvrny. A viete, že Tide je čistý škvrny. Aj? Takže oni vlastne celý ten Super Bowl ukradli sami pre seba, že vlastne v tej case-ke to uvidíte, že v prvej štvrtine toho Super Bowlu boli na konci reklamného breaku a hovorili, že ak sú tí ľudia čistí, tak to je to reklama na Tide. A potom začali robiť rôzne také paródie na rôzne známe reklamy, že je to reklama na Tide. A dokonca to malo takú znalosť, že ešte počas Super Bowlu niektoré značky dali oficiálny statement, že oni nie sú reklamou na Tide. Takže toto je tak zaujímavé, že vlastne že ten Tide celý čas hovoril, že vlastne všetky reklamy na Super Bowl sú reklamy na Tide, lebo sú tam ľudia oblečení v oblečení, ktoré nemá žiadne škvrny. Tak to len také, akože také pre mňa je to z celého histórie Super Bowl také jedna z najzaujímavejších princípov, že vlastne jak si reklamy ukradnúť. Ďakujem ešte raz za pozvanie a za možnosť vám hovoriť. Ďakujem za váš čas, že ste boli ochotní takto sa so mnou takto stretnúť. A kedykoľvek by ste mali nejaké otázky alebo kontakty, tak sa proste spojíme a môžeme pokračovať ďalej. Dobre? Ďakujeme vám pekne. Pekný večer. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.